Ahoj, ahoj, zdravím ťa na začiatku tohto videjka a dneska som si pre vás pripravil videjko o osobe menom John Lennon. Mnohí z vás ho možno poznáte kvôli skladbe Imagine, ktorá sa stala slávnou po celom svete. Pred niekoľkými rokmi, 1980, bohužiaľ v tento deň umrel a ja som sa rozhodol na jeho počesť vytvoriť aj toto videjko. Takže ďakujem vám za vašu veľkú podporu, veľmi si to cením a vážim a ideme na to. John sa narodil 9. októbra 1940 v meste Liverpool v Anglicku. Krstné meno John dostal po svojom starom otcovi. Jeho rodičia sa rozviedli už keď mal 4 roky a tak skončil u svojej tety. Matka Julia ho napriek tomu navštevovala a bola to práve ona, ktorá ho naučila hrať na banjo a kúpila mu prvú gitaru. Keď mal John 16 rokov, založil kapelu The Quarrymen. Čoskoro potom v júli 1957 stretol Paula McCartneyho, ktorého do skupiny prizval a tak sa stali priateľmi do konca života. Nasledujúci rok Paul McCartney predstavil Johnovi Georgea Harrisona, z ktorého sa stal ďalší člen kapely, hoci mal len 14 rokov. Johnov kamarát Stuart Sutcliffe sa neskôr taktiež pripojil do skupiny ako basista. Počas pobytu v Hamburgu sa okolnosti zmenili a Paul McCartney sa stal basistom a Ringo Starr nahradil bubeníka Besta. V tejto zostave kapela vydržala do roku 1970, ale vráťme sa späť k 60. rokom. V roku 1960 sa kapela premenovala na dnes slávne The Beatles. O 2 roky neskôr v oktobri vydali svoj prvý single Love Me Do, ktorý sa vyšplhal na 17. miesto v britskom hudobnom rebríčku. Neskôr sa stala z nich najúspešnejšia kapela v Británii s piesňami She Loves You a I Wanna Hold Your Hand. Taktiež v tom istom roku sa John oženil so Cynthiou Powell, s ktorou mal jedného syna Juliana a meno zdedil po Johnovej matke. V roku 1968 sa však John so Cynthiou rozviedol a o rok na to sa oženil znovu, ale s japonskou umelkyňou Yoko Ono. Manželstvo s ňou ale začal kapele spôsobovať napätie a preto John v tom istom roku skupinu opustil, tesne po dokončení nahrávania albumu Abbey Road. Nasledovala Johnova solová kariéra a zanedlho ako opustil skupinu, tak vydal svoj debutný solový album John Lennon Plastic Ono Band. V roku 1971 vydal ďalší album Imagine, ktorý bol považovaný za Johnov najúspešnejší počin po opustení kapely. Na jeseň v roku 1973 sa John s Yoko Ono na čas rozišli. John odišiel do Los Angeles, kde trávil čas s milenkou May Pang. Neprestával však naďalej vydávať albumy vrátane Mind Games, Rock and Roll. V roku 1974 sa John s Yoko zmierili a krátko po narodení ich syna Seana v 1975 sa John rozhodol odísť z hudobného priemyslu, aby sa stal plnohodnotným manželom a otcom. V roku 1980 sa John vrátil do sveta hudby s jeho bohužiaľ posledným albumom Double Fantasy. Pár týždňov po vydaní tohto albumu bol zastrelený pred svojím bytom v New Yorku fanúšikom, ktorému len pár hodín predtým podpísal svoj nový album. Johna usmrtil niekoľkými ranami 8. decembra 1980. John mal vtedy 40 rokov. Ako jeho fanúšik musím však povedať, že má veľmi krásne piesne, ktoré vo mne zanechávajú pokoj a radosť. Nech odpočíva v pokoji.